Ahojte, dievčatá. Už ste vyskúšali našu novú základnú sadu na starostlivosť o pleť? Ak nie, tak určite vám ju odporúčam vyskúšať, pretože je vhodná pre každú ženu bez ohľadu na vek, pre ženu, ktorá chce kvalitnú, šetrnú, zároveň aj cenovo dostupnú starostlivosť pre svoju pleť. A ak ste náhodou aj vyskúšali naše produkty, či už Time-Wise alebo Repair, a boli pre vás veľmi silné, tak vám určite odporúčam, vyskúšajte teraz túto novú sadu, pretože je vhodná aj pre veľmi citlivú pleť. Máme to otestované aj ja na sebe, aj na iných ženách, aj kolegynky to majú otestované, že to naozaj veľmi dobre funguje pre tie ženy, ktoré bojujú či už nejakou s problematickou alebo citlivou pleťou. Každá zložka vlastne tejto sady obsahuje glycerín, ktorý vieme, že viaže vodu, má schopnosť priťahovať tú vlhkosť a preto zanecháva tú pokožku dostatočne hydratovanú a zároveň potom takú vláčnu, jemnú. Túto sadu vlastne máme rozdelenú do takých dvoch sád. Jedna sada je vlastne hydratačná, ktorá je vhodná pre normálnu až suchú pleť, obsahuje čistiaci hydratačný krém a hydratačný krém. Ten čistiaci krém vlastne sa používa aj ráno, aj večer, obsahuje slnečnicový olej, zbavuje nás nečistôt z pleti, lebo vieme, že na to, aby sme si pleť vyčistili, treba používať nie že micelárnu vodu, ale naozaj čistiaci krém alebo čistiaci gel, inak tá pleť nebude znútra vyčistená. Takže týmto čistiacím krémom si teda zmijeme nečistoty z pleti a zabraňuje vlastne pnutiu vašej pokožky a zanechávajú hydratovanú. A hydratačný krém okrem slnečnicového oleja ešte obsahuje aj vitamín E, ktorý je aj vitamínom krásy a zanecháva vašu pleť počas celého dňa dostatočne hydratovanú takisto. Potom tu máme sadu, ktorá je vlastne na zmatňujúcu pokožku. Tieto sady sa odlišujú tým, že vlastne vzadu majú pásik inej farby. Je to pre zmiešanú až masnú pleť. Ak máte problém niekto s tým, že vaša pleť sa leskne, tak určite odporúčam vyskúšať, pretože keď si dáte aj ten krém, okamžite to zmatní ten masný vzhľad vašej pleti, ale zároveň necháva vašu pokožku aj dostatočne hydratovanú. A čistiaci gel vlastne zase vás zbavuje nečistôt z tváre, ale vlastne aj toho nadbytočného mazu, ktorý sa tam tvorí, pretože aj masnú pleť treba dostatočne hydratovať, pretože potom sa viacej tvoria tie mazotoky a tá pleť je ešte viacej masná. A tieto dve sady sú vlastne doplnené o ďalšie dva produkty. Jedným z nich je tento peeling, ktorý je veľmi jemnočký peeling takej perleťovej farby, ktorý vlastne zbaví vašu pleť od umretých kožných buniek, ktoré sa tam nachádzajú, a takisto ktorý vlastne vyčistí tie upchaté pory, ktoré na pleti máte. Takže je naozaj veľmi jemnúčky aj pre citlivé pleti. A ešte druhý produkt, ktorý je súčasťou vlastne tejto sady, je vyrovnávacie tonikum. A tonikum je vlastne niečo také ako živá voda pre našu pleť, ktorá by mala byť vlastne súčasťou starostlivosti o pleť, súčasťou každej sady, pretože zadržuje v tej pleti vláhu, takže tá pokožka potom zostáva naozaj hydratovaná, vláčna, jemná. Takže toto sú vlastne produkty, alebo toto je základná sada, ktorú vlastne teraz máme, najnovšiu. Zopakujem ešte raz, že pre ženu bez ohľadu na vek a hlavne najmä teda aj pre citlivé typy pleti, ak máte, a teda máme ju rozlíšenú aj na suchú až normálnu pleť a takisto aj na masnú a zmiešanú pleť. Takže ak by ste si ju chceli bezplatne vyskúšať, tak mi kľudne napíšte, rada vám ju poskytnem na vyskúšanie, a ak budete mať nejaké otázky, tak mi kľudne píšte. Ahojte.